Malí futbalisti trávia leto na štadióne FC Slovan Hlohovec. Každoročne máme pre deti, hlohovské deti a pre klubové deti prichystaný kemp. Tento rok robíme dokonca dva. Snažíme sa deťom trošku spríjemniť prázdniny. Máme pre nich nachystaný program, ako tu vidíte, trampolíny, box, bubble football a rôzne aktivity. Páči sa mi tu, lebo tu mám kamarátov a je tu zábava. Páči sa mi tu, že tu robíme veľa pohybov. Včera a dnes pôjdeme na kúpalisko. Čo ťa tu tak zaujalo? Tieto trampolíny. A poďme, Peťa! Skákanie má benefit prvorade o kondícii, aby chalani zvýšili kondíciu a ďalej precvičia celé telo. On sa zdá, že na trampolín cvičia len nohy, ale cvičí tam precvičiť celé telo úplne komplet. Od hlavy až po pety. Súčasťou kempu je aj tzv. Rozvaha pohybu. Ak sa vám zdá, že sa podobá na jogu, nie ste ďaleko od pravdy. Je to slovenská metóda, založená na múdrosti starovekej jogy. A vlastne to cvičenie pomáha naťahovať svaly, spriechodňovať. Sú tam rovnovážne pozície. Mne sa jogovalo veľmi dobre. Najviac ma baví, keď si môžem rozhýbať telo. Dobre tu je, je tu pekne a je tu zábava. Myslím, že by mali určite sa viacej zapájať do nejaké vlastné športové aktivity, aby rozvíjali svoje lokomočné schopnosti, pohyby celého tela. A to nie len formou nejakých krúžkov, ale aby sa aj samostatne doma napríklad išli von niekde s kamarátmi. Myslím, že toto v dnešnej dobe zanedbávame. Ak chcete svoje ratolesti rozhýbať, druhý turnus futbalového denného tábora sa začína 17. júla a zo pár miest je ešte stále voľných. Tak smelo do toho.